zdravím. Asi na toto video asi každý čakal. Co už? To som ja. No ma... Zdravím vás, som Jakub a vítajte pri ďalšom dieli z RU. A tento raz je tu Jolly 3 Chapter 2. Hru vytvoril Ivan G. Hra vyšla 11.6.2018 na PC a 26.7.2018 na mobily. Hru vyvíjal v ClickTeamu a hra sa dá stiahnuť na GameJolte. Vo videu budú spomínané spoilery, takže si najprv stiahnite hru, keď chcete. Ak vám spoilery nevadia, tak kúkajte ďalej. Ešte keď video začne, dajte mi prosím like a odber a môžete zdieľať toto video. A týmito pokynmi ma podporíte, čím som vám vďačný. OK, tak... Poďme sa pozrieť na hru. Hra vás uvíta v menu, ktoré je... unikátne. V hre sú aj dialógy, takže nie všetky budem prekladať. Keď dáte New Game, tak začínate hneď po konci chapter jednotky. Nachádzame sa vo výťahu a prihovára sa k nám postava, šéf nášho protagonistu. Hovorí, že nie je spokojný s objavenými nálezmi, nechce, aby neschopnosť protagonistu ohrozila jeho prípad, nechce, aby jeho cenný čas a zdroje neboli plytvané a viazané s našim kamarátom alebo kolegom a pokiaľ by v takomto smere pokračoval, bude ho musieť vyhodiť. A dostávame novú úlohu. Máme nazbierať data zo serverov v tomto podzemnom zariadení lomeno komplexe a máme nájsť to, čo vieme. Keď už dorazíte výťahom dole, stlačte na červené tlačidlo a potom máte taký free roam segment, ktorý je dobre spravený. Objavíte sa v office a máte sa dostať na daný bod na mape, ktorý je naľavo. Táto oblasť, kde sú tie dvere, vedú do cargo hold. V tomto prvom free roam segmente vás nikto nezabije, takže môžete robiť blbosti a naučiť sa ovládanie v tejto sekcii. Keď sa dostanete na daný bod, tak sa musíte znova dostať naspäť, kde ste začali, čo je v office. A potom začína tá zábava. Rozsvietia sa monitory aj s miestnosťou a noc začína. Čo sa týka gameplayu i mechanik v tejto office časti, tak hej, je to svojím spôsobom unikát. A len v tejto noci máte phone call. Takže čas strávený pri preklade sa znížil, yes. Hello there, astronaut, war hero or Olympian. My name is Kevin Johnson, the CEO of Jolly Entertainment. And welcome to the Jolly Entertainment Underground Facility. Housing one of the most advanced electronic robots ever constructed by man, this place attracts criminals like Sunhan and Voltec. And that's why we need guards. But not just any guards. This place needs one of the best security guards out there. And you're here to prove yourself. As part of the requirements to be an official night guard in this facility, we need you to guard this place for at least 5 whole nights. But it won't be easy. We've placed 2 deadly robots in this facility to prepare you for the real thing. And your job is simple, to survive. I bet you heard that one before. The cost, if you fail to get these robots off you, is death. Now, don't worry. If you pass this test, you get to be a real security guard with a big, fat, juicy paycheck every month. Imagine that. Now, you might be asking yourself, how in the heck would I defend myself from these robots? Well, let me teach you how. Every facility has a signal jammer in case a robot goes haywire. If you look behind you, you'll find a control panel with a bunch of tabs in it. But the one you want to focus on is the jammer. Use this if one or both of the robots get in your doors. That's the only way to deactivate them. But remember, when used wrongly and no animatronics are at the doors, the jammer will reboot for a long time, disabling you from using it. To know where they are, you can use the radar found on the same panel. The radar reboots for quite a while, so use the camera instead when the coast is clear. Okay, let's see. The other thing. If you look over the control panel, there is a maintenance tab. Use this if the cameras, vents, or the air conditioning systems go offline for some reason. Is, anything on? Okay, I think that's everything. Check the cameras, use the jammers if anyone's at your door. It's a cake, right? Don't do that. This is a pre-recorded message.
prvej noci sú aktívni dvaja animatronici, vracajúci sa z chapter jednotky, a to sú Wider the Jolly a Wider George. A sú to jediní animatronici, ktorí vás vedia zabiť v tomto komplexe. Ich mechanika funguje skoro tak isto, len majú inú trasu a nachádzajú sa na opačných stranách mapy. Jolly na ľavej a George na pravej. Najprv vysvetlím office prostredie. Vpredu máte blikajúce monitory, jeden starý komp, blueprinty a bordel. Toto bol predok, teraz vzad. Vzadu máte veľký počítač, ktorý má dva monitory a nejaké ďalšie technické zariadenia. V tejto zadnej časti office, čo je rušička, neboli jammer, viete si otvoriť panel, v ktorom máte tri záložky, radar, jammer a maintenance. V maintenance záložke viete upraviť kamerový, ventilačný a klimatizačný systém. Keď sa poškodia, stačí na ne stlačiť. Radar je jednoduchý na vysvetlenie. Skontroluje polohu animatronikov v komplexe, ale budete musieť počkať na jeho opätovné použitie. Ďalší je tu jammer, v preklade rušička, ktorá je najdôležitejšia, ale neskôr ju vysvetlím. Samozrejme, že tu máte aj kamerový systém, ale je rozdelený na 4 oblasti, 2 napravo a 2 naľavo. George začína na kamere 14 a postupne pôjde na kameru 5, čím poškodí AC systém, teda klimatizačný systém, ktorý budete musieť čo najrýchlejšie opraviť, lebo aj vysoká teplota v office vás vie zabiť. Keď teplota dosiahne 120 stupňov, tak máte game over. Späť k Georgeovi. Keď sa dostane na kameru 5, potom pôjde na kameru 6, ktorá vedie k office. Keď Georgea uvidíte na pravej strane office, kde mu budú svietiť oči, tak čo musíte hneď potom spraviť, je ísť k jammeru. Jammer je jediná vec, ktorej sa môžete ubraniť proti Georgeovi a Jollymu. Stačí stlačiť tlačidlo Initiate. Keď to nespravíte, tak vás jeden z nich zabije. Ale keď ho použijete skoro, čiže keď jeden z nich alebo obaja nebudú pri dverách, tak sa jammer bude musieť reštartovať na dlhú dobu. Teraz k Jollymu. Jolly začína na kamere 11 a postupne sa bude dostávať na kameru 3 a potom do office. Ale Jolly si môže vybrať dve rôzne cesty. Ísť na kameru 8, čo bude mať dlhšie, alebo ísť na kameru 9, čím si skratí cestu. Keď sa Jolly dostane k dverám, Fio vám povie, že animatronik je pri dverách, ale tento kus voicelineu sa stane len raz za celú hru. Celá taktika v Chapter 2 v tejto office časti je to, že budete musieť sledovať len kameru 3 kvôli Jollymu. A Georgea spoznáte tým, že mu svietia oči, alebo keď poškodí AC systém. A samozrejme, keď sú pri dverách, musíte použiť jammer. Po vyhratí každej noci sú tu i ponočné sekvencie, ktoré sú veľmi jednoduché a úprimne, neviem prečo, ale som si ich užíval. Tieto FNAF 4 sekvencie, neboli decryption sekvencie, spočívajú v tom, aby ste dešifrovali 10 súborov. Jednoduché? Áno, ale ne. Decryption v skratke konceptom, podobný ako FNAF 4, dešifrovať 10 súborov, aby ste vyhrali. Sú tu 4 rovnakou mechanikou fungujúci animatronici. Rusty, Freddy, Bonnie, Chica a Foxy. Rusty Freddy chodí spredu, z kúpeľne, Rusty Foxy sprava, z okna a Rusty Bonnie s Chicou zľava, z chodby. Keď započujete zvuk otvorenie dverí, tak musíte ísť k ním, ale keď tam dorazíte, musíte sa započúvať, či počujete dýchanie. Keď počujete dýchanie, zasvietite baterkou a potom zatvorte. Keď nepočujete žiadne dýchanie, tak len zatvorte. A keď urobíte niečo z toho nesprávne, tak dostanete jumpscare. Keď dešifrujete súbor a ste mimo počítaču, tak sa progres dešifrovania bude znižovať. Po dešifrovaní 10 súborov máte získaný audio súbor, ktorý vysvetľuje lore, čo sa dialo v podzemnom komplexe. Po každej vyhratej noci, okrem 5, máte tieto decryption segmenty. Ale po každej noci majú Rusty animatronici len zvýšenú AI. OK, takže k prekladom všetkých 4 súborov. Jo. OK, just started working here and I'm already seeing things that other people aren't seeing. One time I was just looking through the cameras and each time I saw an animatronic, something just appears in front of me. Looking back or looking at a camera that didn't have anything in it seemed to make it go away, for a little while at least. Why am I even doing this? Recording testing log number one.
today's subject to death, Subject 1, codename Jolly. Begin phase 1 of the testing protocol. Activating subject in 3, 2, 1. It has been 3 hours since the subject was activated, and we've noticed that it stops moving when it's monitored by our security cameras. Documenting results. Beginning phase 2 of the testing protocol. The purpose of this test is to evaluate the animatronics via accident response system. The facility's temperature will be charged up in 3, 2, 1. It has been 3 hours after the second phase has been initiated, and it seems the subject is not following its traditional patterns when being monitored by our cameras. Documenting results. Recording testing log 3. Today's subject to test, subject 2. Codename, Antoinette. Beginning phase 1 of the testing protocol. Activating in 3, 2... What the hell? A toto sú všetky audio súbory, ktoré viete získať v decryption segmentoch. A prechod zo dna na noc je super. Je to taký drobný, ale dobrý detail. V druhej noci sú už aktívni Shadow Maxi a Shadow Twitty a AI Georgia a Jollyho sa zvýšila. A počas každej ďalšej noci sa AI všetkých týchto štyroch animatronikoch bude zvyšovať. Čiže vysvetľovanie ďalších nocí je prakticky zbytočné. Yes, ďalší skrátený čas. Shadow Maxi a Shadow Twitty sú animatronici, ktorí vás nezabijú, takže sú podobní ako Phantom animatronici z FNAF 3. Shadow Maxi sa bude ukazovať na hociakej kamere. Keď sa tam ukáže, prvnite na inú kameru alebo dajte monitor dole. Keď nie, tak vám bude zavádzať vo vašom výhľade, podobne ako Phantom Puppet. Shadow Twitty je mechanikou taká unikátna. Čo sa týka mechaniky Shadow Twitty, bude sa stavať po kúskoch, ak sa budete pozerať na kameru, kde je animatronik. Keď chcete znížiť jej progres, aby vám nedala jumpscare, stačí sa otočiť dozadu k jammeru alebo pozerať sa na kameru, kde nie je žiadny animatronik. Keby vám dala jumpscare, poškodí vám ventilačný systém, ktorý budete musieť opraviť. OK, piata noc. Zatiaľ, čo je táto noc trochu obťažná, tak jej výhra v Office je celkom uspokojivá a po vyhratí nemáte žiadnu decryption časť. Congratulations, son! You... Yes, sir, it's your turn name here. ...have completed our 5-day test. As a reward for your hard work, you get the work here. Full time! I now grant you access to the facility fully. You can now also access the fancy bathroom down there. How cool is that, eh? Remember, come back tomorrow at 12 a.m. so you can start your first shift as an official night guard. Zatiaľ, čo ste dostali prístup do Cargo Hold, tak kyslíkový systém sa narušil a musíte ho opraviť, takže sa musíte dostať na vyznačený bod na mape. Máte free roam segment, ale teraz vás môžu zabiť Jolly a George. Tento free roam segment funguje tak, že keď uvidíte animatronika pred sebou, tak musíte zadržať dých cca aspoň na 5 sekúnd, potom animatronik odíde. Keď dorazíte na daný bod na mape, tak sa ukážete v tzv. Oxygen Control Room, ktorá nie len, že je podobná z prvého Jolly len tak, práve že je podobná dizajnom, pocitom, ale aj fungovaním. To znamená, že sú tu dva panely, dvere napravo, okno s tlačidlom na zasvietenie si miestnosti pred sebou a power s usageom. V tomto segmente je vašou úlohou, aby ste opravili kyslíkový systém, ale najprv postupne.
Máte tu dva panely, kamerový a kontrolný. Len kontrolný bude vašou prioritou. V kontrolnom paneli máte rôzne oblasti označené červenou farbou a s nápisom error, ktoré budete musieť opraviť. Stačí, keď na hociaku kliknete a musíte počkať, kým dosiahne 100%, ale musíte mať otvorený panel. Keď ho budete mať zatvorený, tak sa progres opravy oblasti zníži. Ďalej je tu kamerový panel, ktorý má 5 kamer, ale po celý čas je zbytočný, takže sa sústredte len na kontrolný. Sú tu Jolly a George, v tomto segmente fungujú úplne tak isto ako v prvom Jolly. Zatvorte dvere, vráťte sa na svoju pozíciu. A ešte v tejto časti hry majú obidvaja audio napovede, keď prídu do miestnosti pred vami a keď odídu. Keď dokončíte opravu kyslíku, máte opäť free roam segment a tak sa môžete dostať ku Cargo Hold a dávajte si pozor na animatronikov. Keď tam dorazíte, spustí sa menšia cutscéna. Medzi tým hrá Dreams Become Real od Kevina McClouda. This is it. This is where our lives change forever. Are you ready? Svetla sa rozsvietia a uvidíte Springtrapa. A nakoniec sa spustia titulky. Ten moment toho posledného rozsvietenia robí to, že ste dosiahli to, čo ste chceli. Ale teraz čo? A na konci titulok sa ukáže nápis Bad Ending. Potom sa ukážete v menu s prvou hviezdou a máte odomknuté Extras a Custom Night. V Extras si môžete kúknuť všetkých animatronikov u Jumpscary, Working Progress, čo je vlastne Behind the Scenes, Blueprints, čo sú lokácie, v ktorých ste sa za celú hru objavili, je tu nepoužitá mapa, porovnanie map z jednotky dvojky, chapter jednotky a chapter dvojky a je tu aj 3D layout Jolly továrne i s podzemným komplexom. A ešte sú tu credits. Jop. Takže to je všetko z Extras. Custom Night nebudem až tak moc vysvetľovať, lebo jej princíp je úplne jednoduchý. Challenge v office časti, za ktoré dostanete pohár a za 20 mod dostanete hviezdu. A to aj v Decryption a v Oxygen Control Room, ale u nich nie sú žiadne challenge. Po ich výhre nič najviac nedostanete. Aj keby ste vyhrali všetky 20 módy i všetky challenge v office, tak v menu nedostanete žiadnu hviezdu. Možno ste si všimli aj ikonku telefónu v pravom hornom rohu. Telefón je zariadenie, ku ktorému viete dostať prístup až po prvom decryptionu. Keď naň kliknete, potiahnite slidebar a potom máte na výber z 10 aplikácií. Ale na ktorú sa pozrieme je apka Downloads. Keď ju otvoríte, máte na výber zo 4 súborov, ale sú poškodené. Ale viete ich opraviť a potom ich aj otvoriť. Takže postupne. Prístup prvých dvoch súborov je jednoduchý. Ich error kód je napísaný v binárnom kóde. Preklad prvého error kódu je 152x843, čo je príklad a musíte ho zadať v kalkulačke. Preklad druhého kódu je hashtag 800080. Je to hex kód na fialovú farbu a musíte to vytočiť ako telefónne číslo. Error kódy 3. a 4. sú... jasne. Oprava tretieho súboru je taká, že musíte ísť do dokumentov, ísť na divorce.pdf a stlačiť na dátum vľavo hore. Oprava štvrtého je ísť do browseru, stlačiť na 3 bodky hore vpravo, scrollnúť úplne dole a ísť na stránku Unsolved Mysteries. Keď ste tam, scrollnite dole a stlačte na článok paragraf Major Power Outage a voilà, máte prístup k všetkým súborom, ktoré obsahujú minihry. A objektív každej jednej minihry, okrem štvrtej, je pozbierať všetky balóny. A úprimne, sú otrasné. Prvá minihra je platformovka s Georgeom. V ASD sa pohybujete, shiftom strieľate a musíte pozbierať 16 balónov. Aj keď je koncept jednoduchý a fajn, ale
Projektily NMAkov sú strašné. Buď ich dĺžka je polka oblasti, alebo celá. Mám rád platformovky, pokiaľ nie sú neférové RNG. A po výhre tejto minihry nič nemáte. Druhá minihra je lietajúca strieľačka z Twity. V ASD sa pohybujete, strieľanie je automatické a musíte pozbierať 10 balónov. Koncept je fajn a zo všetkých týchto arkadových minihier mám radšej túto ako prvú a tretiu. Je to svojím spôsobom zábavné, boss fight je taký, že dá sa, len treba nájsť to správne miesto, kde nebudete dostávať hity. Po jej vyhratí máte také bonusové čierno-biele minihry, ktoré hovoria o lore Jolly Sagi. Hráte za nejakú osobu a aj niekam môžete ísť, je dole. Potom sa musíte schovať do Jollyho obleku. Keď sa do neho schovate, príde ďalšia osoba a keď odíde, tak osoba v Jolly obleku zomrie kvôli poruchám Springlockov. Ďalej. Tretia minihra. Čistá agónia. Skákajúca platformovka s Maxi. Ľavým klikom na začiatku skočíte a neskôr musíte padať dole na zem, čím sa odrazíte a musíte zozbierať 10 balónov. Takže v čom je problém? RNG. Táto minihra sa dá vyhrať, ale je strašne neférová. Jej problém sú skoky a náhodné zrychľovanie a spomalovanie, skôr spomalovanie v strede skoku. A po jej výhre máte ďalšiu bonusovú minihru. Hráte za osobu menom Aubrey a po jej monologu máte vyhodiť do koša veci, ktoré sú okolo vás. Keď idete vyhodiť tretiu vec, čo je Antoinette, tak potom do miestnosti vstúpi nejaká osoba a potom sa minihra ukončí. Po štvrtej minihre hráte za malé dievčatko Zoe. A na pravej a na ľavej strane máte dva vchody. Jeden sa odomkne, ak vyhráte jednu z minihier, ktoré obsahujú tie čierno-biele bonusové minihry. Ak dokončíte objektívu minihry, čo je naviesť Aubrey a Erika Liema do hornej miestnosti, a potom sa vám ukážu siluety dievčatka Zoe, Antoinette a Jollyho. A medzi tým sú tam blikajúce farby. Potom sa spustia titulky a po nich sa ukáže nápis Good Ending. Po titulkách sa objavíte v menu s druhou hviezdou. Secrety easter eggy v základnej hre som žiadne nenašiel. Väčšinu easter eggov obsahuje telefónna časť. Keď vyhráte, skôr dostanete good ending a keď pôjdete do telefónu medzi fotografie, tak tam budete mať článok z novín zo Circus Baby a Circus Baby Pizza World je kanonický v Jolly Sage, je spomenutý, ale nie je dôležitý. Ďalej, keď idete do telefónu, by si mako vytočiť číslo a keď vytočíte číslo 1987, tak máte referenciu na prvé FNAFko. Ďalej v browseri sú easter eggy na web stránky, ktoré sú názvom paródiou na iné. Tu je zoznam a zo stránok, ktoré sú funkčné, že ich môžete vidieť, ale nie interagovať, tak funkčné stránky sú eHow, WeTube, JobFinder a Unsolved Mysteries. Takže to je asi všetko zo secretov a easter eggov. Yep. Udalosti Jolly 3 Chapter 2 sa odohrávajú hneď po Chapter 1. Hráme za tú istú postavu z Chapter 1. Meno postavy bolo potvrdené na oficiálnom Jolly Discord serveri. Meno postavy je Jack Carson. Jack je salvager pre Fazbear's Frights, ale aj vyšetrovateľ pre neznámú postavu, s ktorou máme hovor hneď na začiatku hry. Máme pozbierať data zo serverov v podzemnom komplexe Jolly továrne. V piatej noci, keď dostaneme prístup do Cargo Hold, tak nájdete animatronika Springtrapa. Toto bola gameplayová časť. A čo sa týka pred udalosťami Jolly 3, Chapter 1 a 2, tak áno, udiali sa tam aj nejaké veci. Teraz idem asi vyrozprávať Jolly lore, ale budem pracovať s jednotkou, s dvojkou, s dvoma kapitolami trojky a s odpovediami z oficiálneho Jolly Discord serveru. Ešte taký dotaz, niektoré tvrdenia o lore, ktoré som povedal v predchádzajúcich videách na Jolly, sa zmenili a môžu sa zmeniť aj neskôr.
Eric sa stal zamestnancom vo Freddyho pizzerie a jeho šéf bol William Afton. Neskôr na deň zoberte svoju dceru do pracovného dňa. Erikova dcera Zoe a 4 ďalšie deti boli súčasťou tzv. Missing Children incidentu. Incident bol do povedomia uvedený až 26. júla 1985. Všetkých 5 detí bolo zabité Williamom Aftonom. Dňa 25. júla 1985 Tony Audrey Smith a Eric Liam Smith mali proces o rozvode, ktorý bol až po smrti Zoe. Po nejakom čase vieme, že Eric pracoval v Jolly továrne. Nevieme kedy presne a pravdepodobne je možné, že vybudoval Antoinette. Neskôr Audrey prišla do jeho práce, kde v úvodzovkách mu zoberie všetko, čo má. Ale čo sa stalo, tak sa v podzemnom komplexe udiela nehoda, výbuch, kde zahynula Audrey, ale aj zamestnanci komplexu. Práve že touto udalosťou Audrey posadila Antoinette. Neskôr v novembri 1985 Eric bol sekuriťákom na nákladnej lodi, kde boli prevážaní Fazbear animatronici. V 7. Custom Night v Jolly 2 hráme za Matthewa Thompsona, lebo Eric bol hľadaný políciou, lebo veraj spôsobil výpadok energie, ktorý trval 10 hodín opraviť. Počas jeho úteku sa niekam musel schovať. Sice sa mu to podarilo, ale zahynul tam a to bolo v Springlock obleku Jollyho, lebo jeho Springlock časti boli poškodené. O niekoľko rokov neskôr, v septembri 2017, bol Jack Carson najatý ako salvager pre pripravovaný Fazbear's Frights a šiel do Jolly továrne hľadať artefakty, čím neskôr v podzemnom komplexe našiel animatronika Springtrapa. A z Jolly 4 traileru vieme, že potom sa Cargo Hold rozpadol a ďalej o Jackovi nevieme nič. A v novembri 2017 sa odohráva Jolly 1 a neskôr sa odohráva Jolly 4. V Out of Bounds mám tu malo veci. Smutné. Čo som našiel, tak boli veci zo súborov hry. V menu ste mohli získať 4 hviezdy, ale viete získať len 2. 3. a 4. hviezda sa mali získať 6. nocou a vyhrať tým 20-kovým módom. OK, ďalej sú tu nevyužité settings v telefóne, Endless Mode, kamera 7 a Vent kamera. A hej, to je všetko. Jo. No. Už sme na konci videa. Takže ďalšie video bude o Worský rok. Keď je ešte vo vývoji Jolly 4, tak viete mi vybrať ďalšiu hru na rozbor k RU, ktorý určite spravím. Videá nebudú vydávané len kvôli prevažne škole. Takže... A ešte predtým, ako ukončím video, prosím podporte projekt Artefakt 2 Later. Je to videoherný projekt, na ktorý ja s ďalšími ľuďmi spolupracujem, takže link je v popisku videa, alebo ho nájdete na GameJolte. Takže už nemám čo povedať a ja už mizím, tak čau.